Areál trnavskej Lokomotívy hostil už 12. ročník najväčšieho amatérskeho turnaja v malom futbale Prengo Cup. 42 mužských a 10 ženských tímov nezastavila ani ranná búrka. Mali sme dve krátke 10-minútové prestávky, keď najviac lialo, ale v podstate hneď sa išlo hrať. Dokonca ženy boli také, že prečo zastavujeme, že však dá sa hrať aj v daždi. Ale teda kvôli bezpečnosti sme to dvakrát prerušili. V ženskej časti Pavúka obhajovali titul Pivárky Nadlice, medzi mužmi Slovak Tech Košice. Oba celky nezvládli semifinálové zápasy a napokon obsadili zhodne tretie miesto. Mužské finále ponúklo duel dvoch nováčikov, Baro Raj Nitra a HC Dobráci. Prvý polčas lepšie vyšiel Nitranom, ktorí zásluhou Hučka a Boledoviča vyhrávali 2-0. Po zmene strán sa týmu Dobrákov, v ktorom boli štvrtoligisti z Bolerázu, podarilo znížiť, keď presne namieril Erik Drozda. Viac sa už v zápase nestalo a tak sa z premiérového titulu na Prengo Cupe tešil celok Baro Raj Nitra. Ani sme nečakali, že takto dopadne, lebo sme bránkara ani nemali. Bol hráč v bráne, ale asi to aj pomohlo, lebo vedel s nohou, to je veľká výhoda. A super, sa tešíme, že sme to tak nečakali, že to vyhráme, takže veľká radosť určite. Podľa mňa to bol dobrý výkon, bohužiaľ možno nám chýbalo trošku šťastia, mali sme tam veľa šancí. A ja konkrétne, len sme to tam nedotlačili za brankára, bohužiaľ, a dneska prehráme vo finále, takže sme druhý, ale tešíme sa aj z toho, pretože bolo tu veľa tímov kvalitných a tá cesta bola skvelá, takže vlastne jedna prehra iba vo finále, bohužiaľ. Ženský turnaj ovládlo družstvo Spartak Myjava juniorky.